Creative Soul 37 píše: natrepať 4 ľudí do investičnej garzonky je samo o sebe na guľku, ale ešte im tam zadrbať AI obrazy, to je proste také fuck you do ksichtu Žedovi. Je tu nová dávka hejterských komentárov. Viem, že si kreatívna duša, ale ak by si to video dopozeral a aspoň trošku čítal a počúval, tak zistíš, že ten byt, som to aj v tom videu hovoril, že sa bude prenajmať krátkodobo, čo znamená, že na pár dní, a to už, či tam dojde jeden človek, alebo tam dojdú 4 ľudia a rozdelia si náklady, tak to už nechávam na nich. To je také na guľku. Čau, čau. Laco Farkaš píše: kde potom zoženiem normálneho nájomcu, keď všetci budú mať vlastné hypotéky, a k tomu ďalšie investičné nehnuteľnosti na prenájom. Vychádza mi to na robošov a nejaké socky s obsami a 3 deťmi. Laci, ale fakt si nemyslím, že toto bude problém, keďže 95%, možno 99% ľudí nikdy nebude mať, alebo nikdy to neurobí, čo som v tom videu hovoril, a stále budú ľudia, ktorým viac vyhovuje žiť v nájme a nechcú ani vlastniť žiadnu nehnuteľnosť. Smileyman píše: z čoho to všetko kupuješ, a následne X už za mňa aj odpovedal: z peňazí. Easy peasy lemon squeezy.